Takisto sa veľmi tešíme. Tešíme sa, že to ešte pobudne ešte pár minút, aby sme mohli pokračovať v rozhovore, aby sme mohli povedať o tom, čo máš nové, že nejde len teda o tvoju hudobnú kariéru, ale že už máš vonku aj nový parfém, ktorý som si teda aj vyskúšala, pekne voniaš. Ďakujem. A ja už teraz pekne voniam, keďže som si ho dala a aj vy môžete pekne voniať. Je to unisex, tak pre každého. Presne, tak nebudeme robiť rozdiely a môže to byť pekný vianočný dáček, ale o tom viac až neskôr, zatiaľ si zahrajme. No, musím povedať, že tento vstup bol výborný. Janka, urobila si to skvele, ale ja som to tak vtrhla, pretože som taký nečakaný hosť. Áno. Ty si hosť v Rádiu Kiss, ale ja som tvoj nečakaný hosť. Ty si nečakaný hosť. Áno, môžem ti položiť niekoľko otázok? Áno, môžeš položiť. Tri veci, ktoré na Slovensku miluješ. Tri veci. Tak momentálne milujem tento parfum, dnes prišiel. To je taký môj nový parfum, tak to milujem na Slovensku, lebo bol vyrobený tu. Môžem ho voňať? Môžeš ho voňať. Tak. Ale môžeš moju ruku tiež ovoniať, keď chceš. Vonie krásne. A zase mám tiež kalendár, som dneska dostal, to je taká ďalšia slovenská, ale tri veci, čo milujem. Máte tu na neskutočnú krásnu prírodu, to úplne že mega, to milujem. Máte tu na druhá vec, že konečne môžem povedať, že máte leto a je leto. Keď je zima, je zima. Keď je jeseň, je jeseň. Ja som žil v Holandsku, v Anglicku a tam prší celý rok. Tak to je úplne super na Slovensko. A čo ďalej? Máte tu na výborné kafe. To je taká tretia vec, že sú naše podniky na Slovensko a ja som prekvapený, keď som žil v Anglicku, nebolo také dobré kafe, ani v Holandsku, ale tu výborne. Ja som taký trošku taký fanšmaker, tak to mi to na veľmi chutí. Herectvo, spev alebo modeling? Spev. Spev. Máš skladby, ktoré nerád hráš? Nerád hrám. Už ne, ale... Ja nedám také hard rock metalové veci, ja to nemôžem kričať. Tak to je pre mňa taký, to neviem. To, keby som sa naučil, tak ja obdivujem ľudí, čo to vedia. Neskutočne ako Linkin Park, keď ja ho vidím a on tam dá taký rev, tak to poviem, že wow, tak to nedám, lebo sa necítim v tom dobre. Čo pre teba znamená hudba? Hudba pre mňa život. Zmenil by si na svojom živote niečo? By som zmenil, nie. Ja som konečne našiel to, čo v živote je najdôležitejšie, to je tá láska. Som nieko našiel, s kým môžem deliť tú lásku a do života. A mám taký úplný pokoj a som veľmi rád. A že som zdravý. Zdravie je ešte dôležitejšie, lebo bez zdravia by veľa vecí nebolo možné. Tak. Odkiaľ čerpáš inšpiráciu? Všetko okolo mňa. Momentálne, teraz som momentálne tu a že ona snívala o mne dnes. To môže byť taká ďalšia pesnička, že snívam o tebe. Vieš? Tak inšpirácia je všade. Podľa mňa jednoduchosť je tá inšpirácia, že keď cestujem, keď stretnem ľudí, keď som v reštaurácii, keď som v prírode, keď som v lietadle, môže to prísť, ale u mňa to, ja som taký netopier, v noci najlepšie tvorím, lebo potom svet spí a ja pracujem. Tie umelecké dúhy alebo vlny začínajú veľmi silno pracovať. Presne, to som sa chcela opýtať, že či si skôr taký nočný tvor alebo denný? Nočný tvor som. A koľko tak denne spíš? Záleží, niekedy stávam o tretej na obed, o druhej, ale záleží, keď deň predtým mám vystúpenie alebo koncert. Ja potrebujem aspoň minimálne 8 hodín spánok, tak aby moje hlasivky trošku oddychovali, moje čelo oddychoval, ale aj psychologicky, lebo keď som unavený, si aj trošku nervózny, že to sa obísť, áno. Moja slovenčina ešte nie je perfektne, ale obísť chcem to, aby som mal dostatok spánok. To je veľmi dobré. Momentálne žijem na jačmene, neviem, či to poznáte. Jačmene je taký úžasný drink a to teraz každý deň pijem. A to zbadal som, že to veľmi pozitívne na mňa vplýva. My sme Slováci, my pijeme alkohol. Ja viem, ja pijem jačmen. Takže otázka pivo alebo víno je bezpredmetná? Nepijem alkohol, ale tu na niekedy tak occasional, že si dám to červené víno, lebo červené víno zdravo vplýva na organizmus človeka. Ale niekedy som sa naučil aj, že vy máte také domáce drinks, ako slivovica, a niekedy je to tiež veľmi zdravé, keď si chorý, tak babka mi to dá v nejakom dedine, nejaká fanúšik príde, že Tomáš, vyskúšaj toto, veľmi zdravé to je, tak to nie je jačmen, ale to je slivovica, pálená doma, tak som si to dal a mi to vypalalo sitky baktérie a som spieval ako včelička. Čo je pre teba vtáčik? Včelička, niečo iné, to pichnete, že? Áno, áno. Spieval som ako vtáčik, tak. Čo je pre teba najväčším relaxom? Najväčší relax? Do lesa ísť. To je taký relax, lebo tam a objímem strom.
lebo oni majú ten pokoj. Ten strom má asi 100-200 rokov a cítim normálne to spojenie. Ja neviem, ja ten relax, plávem, chodím do fitka, to je tiež, že tam nikoho nechcem rozprávať, že sa fokusujem, že sa sústredím na seba. Plávať, do kina s manželkom, to je taký relax, ale asi najväčší relax, keď si lahnem, už sa veľmi teším im na dovolenku teraz v decembri, od 10. im na Sri Lanku a to bude asi obrovský relax. Tak tam zubím asi komunikovať s opičkami. Ty sa zaoberáš aj environmentálnou tematikou. Veľmi, hej. Prečo? Čo ťa k tomu inšpirovalo? Už od malička. Ja som vyrástol v dedine v Holandsku, sa to volá Teichelen. A tam som mali veľa, veľa prírodu. A neviem, je to spojenie, že tam sa rozprávam s zvieratkami, vieš, keď tam príde nejaká... ak sa volajú tie, čo v stromy žijú a zbierajú... Veveričky, hej. Mal som taký normálne klán, tábor veveričky, s kým som komunikoval, keď som býval v Holandsku. Som im aj tak dával rôzne veci, ale neviem, tú prírodu mám blízko, mám jednu planetu a musím byť veľmi opatrený s tým, lebo my ako ľudia, my to zašpiníme, my hodíme to na zem a máme na to rôzne koše a kontejnery. Tak mám ten projekt Ecotour sa to volá a učím mladú generáciu, ako šetriť našu planetu spoločne so ministerstvom životného prostredia. Tak veľmi som rád, že takto ma podporujú. A dokonca Leonardo DiCaprio teraz vydal film Before the Flood a som veľmi rád, že aj ďalšie také veľké umelci alebo herci už svetovo takto to podporujú a dúfam, že na Slovensku, ako ja taký maličký, môžem vás toto podporiť na Slovensku. Ty sa v svojom živote dosť zaoberáš aj deťmi. Ano. Plánuješ aj ty svoje vlastné deti? Ja ti dám vedieť, dám vám vedieť, keď to dieťa bude na svete, tak určite je to v mojom univerzum, kde ja žijem s manželkou, keď to tam sa splodí, tak budete, dám vám vedieť, Radio Kiss. Ešte mám poslednú otázku, ak vidím tvoj krásny úsmev, tak nedá sa mi neopýtať, koľkokrát denne si čistíš zuby? Ja mám takú speciálnu kefku, neviem, či môžem robiť reklamu teraz, to sa, hej, nie, že... Neviem, že takú kefku, čo solárne to funguje, taká tyčinka, a čistí to moje zuby, tak keď idete na moju stránku, môžete nájsť tú kefku, ale ráno a večer umývam si zuby, mám medzi nič a mám ešte taký, takú kefku. Tak dvakrát do dňa, lebo zuby máme, musíme s tým robiť celý život a oni sa neobnovia. Ide niekedy za zubarom, ale aj idem raz do roka za zubarom. No maj STKčku na zuby. Super, tak ďakujeme. Veľmi pekne. Čaute. Čaute.